kde sa dávaš. Ja som asi jediný človek na tejto planete, ktorý nikdy nevyskúšal dubajskú čokoládu a ani podľa mňa ju nevyskúšam, pretože ma to vôbec neláka. Príde mi to strašne nechutné. Normálne vážne. A čím viac je plnená niečím, tým viac mi to proste príde nechutné. Jedinú čokoládu, ktorú ja zjem, že je plnená, tak to je maximálne, že jahodová milka, alebo teda oriešková milka, to sú jediné akože také, že čokolády s niečím, čo zjem, ale proste neviem si predstaviť, si proste dávať do huby takúto veľkú čokoládu, z toho proste 3/4 je nejaká plnka. Proste neviem, príde mi to strašné. Prepáčte, že vám krivdím a viem, že veľa z vás to miluje úplne najviac. Pre mňa je to normálne, že no go. Že proste vôbec ja to neviem, nechcem to skúsiť. Ani ma to neláka a vôbec na to ani nepomyslím, že by som to chcela skúsiť. Ja viem, že som asi čudná, ale ja som čudná. Proste som čudná. Ja to berem úplne, takže ak máte takýto názor, úplne v poriadku, ja to chápem, ale čo mám robiť? No. Ja neviem, akože ja mám rada sladké veci, ale počúvajte, ja mám rada, že sálko. Normálne si dám sálko z konzervy. Úplne bez problémov. Ale proste dubajskú čokoládu. To ne. Moja teta říkala, ja tam jdu s tebou jenom jako doprovod a na konci, jak byla O2 Arena, tak říkala, tam musíme jít, že pri na takové dobré show ešte nebyla. Tak to je vážne. Pozdravím tvoju tetu. Áno, akože takýchto ľudí tam bolo dosť, čo je teda vážne.